A? Nech sa mu pozriem do očí. Kedy je to? Bratík môj, bočem brat. A to mi tam volal? Bratík môj, Kde zatajú sa to? daj mi tému. Daj mi tému. Daj Tému. Kubo tému. Daj tému. No, poď pili. Kráva. Počkaj. Na strome. Ale toto je hudobník. Z Desmodu. Hudobník. Hudobník. Ty vieš hrať? Hudobník. Najdaj ty. Počkaj, som to. To je hudobník. Ty hudobník? To je hudobník a tu má... Keď si Mariáš, hudobník, treba si preložiť počúvaj, hlavičku. bratík môj, hej. No, A, B, C, D, G, H, I, hej. C, D, G, H, O. Dobre, o to sa ti ide? Rozumieš ma? No jasne. Už nebudem vyprávať. To je hudobník, tak musí poznať. A Adur A, Máky. B, C, D, G, H, C, D. Tak je? Tak je. To čo, kde sme v škole? Čo sme v škole? Lebo A, Re, Mi, La, Si, Fa, Sol, Do. A to je čo? A to musíš poznať podľa toho a musíš vedieť ľahko. A musíš vedieť, keď je pomočka, keď je nejaká. Kde pomôcka? No tak. Bo celá, polovinu má celú, polovinu, nie? Nie je to pravda. Nemôže, vieš? Myslíš, že aj polovinu. Dáte. Najsi, dobre. Nemôže celú dať, lebo sa nedá. Môže, brati? Môže? Nemôže. Dá tému. Aha, dá tému. On dá tému. Dobre, ty Tu. dávaj tému. Počúvaj ma. Kde si dá vrch na tých harabúťach? Bratík môj, ak môžeš, zaspievaj. Ja idem spievať. Je pratitáčku, nič doma. On vie dobre Vieš čo? spievať. Má dobrý hlas. Nemôžem Môžem? No tak vy dvaja dajte, vy viete spievať, dobre. On má dobrý hlas, Hej. ja nevravím. Tam si sadni, skús. no, Ale zaspievať. ja nebudem tu, vieš. Ale veď čo, veď vieš spievať. Chápeš ma? To musí dvojhlasný, trojhlasný, vieš. skús. A máme ten hlas. Marian, dá kvôd gota. Ale to on vie. Odišiel svetom a preto mám tak rád. Ži láskou, ktoré má. Pavarotti. Ja tu mám blahovírenka a láskou Ale vybrať. ďakujem, Slava, poďte k sebe. Dajte duet. Dobre, zapíš. Dajte duet, Miro. Chtěl jsem Rád teba za to chodí. jen ti Boha, Ty spravodlivý. jen Sám som, vieš. je ti louka, jen ti Boha, odiť má. I čakajú ma, milé plní, A nemáš tam niečo v ono tom. mážno šedí, tam, kde je môj To nie je zaspievaný. starý rodný dom. To je ako slávici na ulici. Tam, kde čakajú ma, milé plní, tam ono mážno šedí, tam, kde je môj starý rodný dom. A vidíš, a to ja... Tam nás čaká malý pán. Slávici na ulici. Je cílo, tam čaká. Daj to preč.